do Zalužic. Vlado je ten šťastlivec. Vyzerá to na zaujímavú rybu. Tak pomerne doprava. LK Bites. Úspešná nástraha Bites 3. Takže pozrieme sa na to, čo sa skrýva. Ryba sa trošku rozbehla doprava, máme pocit, ale bude to pekný kapor. A dúfame, že so šťastným koncom. Pre nás aj pre kapra. Lovec má čo robiť. Si na Silone? Sme na Silone. A Silon máš koľko? 200? Ešte 200 metrov máme k rybe. Tak poďme sa na to pozrieť. Vyzerá dobre. Vyzerá to zatiaľ super. Kapor vyzerá výborne. Šťastný lovec. Dúfajme, že bude šťastný. Tie kluby nás lachajú. To je širanský adrenálin. Hej. Špičkové pruty na viachy a špičkový kaprar. Aha. Ide. 10 plus by mal byť, takže to bude pekný zážitok. To je lepšia. Bubliny. Bubliny sú veľmi dobrá indikácia lepšieho kapra. Pekný. Už vidím, už som videl telo. Širanské prasiatky máme na prúte. Krásne, to je nádherný kapor. To je veľký kapor. Lisec. To je obrovský kapor. To je zaujímavé. Sme trošku zmetení, videli sme ho. Obrovský. Ty vole, to je rúža. Matka zem. Tak toto je nádherný kapor. Pomaly. Nie, rúža to není. Ale je to 15 plus lisec určite. Ešte trošku. Kurva. Normálne mi srdce bije, chlapi a devčatá. Tak toto je nádhera. Kurva, už si ho tam mal. Kamarát, to je taká... Nechcem kecať, ale takých 17-18 kg môže mať. Nemusíš to ešte teraz o tom rozprávať. Čo to je za ryba? Vole! Ty neviem, či to není ten lisec, čo ho chytili tam na pretekov. Jo, to bude ten lisec. Pozri, krásne. Tak, máš ho. Je tam! Je tam! Je tam! Krasota! Tak toto je super. Takže pozrieme sa na neho na brehu. Ideme sa. 27 minus podložka. Kilo 20, jak sme navážili na tejto, je 25,80. Obidve váhy potvrdili jasnú váhu. Gratulujem! Yes! Díky Širava! Takže
Nekonečná radosť. Pre šťastného lovca, ktorému všetci úprimne gratulujeme. Pozrieme sa na jeho hrúbku. To je krásna ryba. Ukáž ho. No, pozrite na to. To je zviera. To je krása. A poď. Krásna. Tak to je telo. Majestátne telo lisca, obrovského lisca, o ktorom sníva nie jeden kaprár na Slovensku. Pravdepodobne najväčší kapor na Širave momentálne. Úspěch nemusí stát mnoho peněz a to potvrdil Spice Shrimp, na který se nachytalo neuvěřitelné množství kaprů po celé Evropě. Stal se jedním z nejprodávanějších krmných boiliesů a není se vůbec čemu divit. Ve firmě LK Bites víme, která látka nebo která ingredience v tomto boiliesu je tak výjimečná a tak účinná. V současné době pracujeme na novince boiliesu s testovacím názvem Black Protein. Toto boilie obsahuje několikanásobek této ingredience, která opravdu dělá Spice Shrimp tak úspěšný. Ze začátku jsme měli vůbec problém tuto ingredienci v takovém množství zakomponovat do boiliesu tak, aby jsme uválili kuličku, ale nakonec se nám to podařilo. Vyrobili jsme pár kilo boiliesů, které jsme mohli dát našim kamarádům a mohli jsme dát dispozici členům týmu LK Boys. Během posledních pár měsíců se na tento černý zázrak nachytilo velké množství výjimečných ryb a já jsem moc zvědav, co nám ukáže tato novinka další rok. Tak nech sa páči, pani Adami. Skoro 18 kg šupinač, 96 cm. Nádherný kapor. Hrúbka. Širavské torpédo bojovné. Krása. Nech sa páči. Tak toto je krásne. Krásne. Nádhera. Super. Ďakujem, Širava. V priebehu 1 hodiny 2 kapre, prvý 17,8, druhý 18,2. Širava dneska vydáva svoje poklady. Nech sa páči, pani a dámy. O hodinu neskôr 18,2, pupkač. Vy si Širavský pupkač. z neho brucho nažratý kapor. 96 cm. Pravdepodobne už bol chytený, má tu za jednu ránu na hlave. Ideme ho pustiť. Brucho mu otiera páno. Trošku mu pomôžeme. Ďakujem, kamarát. Ďakujem.
Thank